No, pred sebou vidíme jarmo. To jarmo je úplne obyčajné, ale neobyčajný je skôr príbeh človeka, ktorý sa s týmto predmetom spája. Jarma sa používali na zapriahanie hovädzieho dobytka, volov do plúhov napríklad pri oraní a podobne. Jeho majiteľom bol pán Michal Štepita z Pribiliny a pán Michal Štepita postihol ho v podstate osud mnohých ľudí jeho doby. Už od polovice 19. storočia začali Uhorsko postihovať veľké vlny vysťahovalectva. Ľudia odchádzali často alebo väčšinou do Spojených štátov amerických. Prispelo k tomu jednak to rozdrobenie tých políčok, ktoré ľudia vlastnili a z ktorých nedokázali uživiť tie svoje rodiny. Ďalej nedostatok práce, nedostatok pracovných príležitostí, ale potom neskôr aj hladomory alebo hospodárska kríza v 70. rokoch 19. storočia, kedy začali už naozaj masívne tí ľudia z Uhorska odchádzať. Odchádzali teda, ako som povedal, prevažne do Spojených štátov a boli to skutočne obrovské počty a odchádzali prevažne muži, preto sa stávalo, že v niektorých regiónoch bolo až o štvrtinu viac žien ako mužov. To vysťahovalectvo bolo samozrejme malo negatívny dopad na tú demografiu krajiny, demografiu regiónov, ale nemuselo to mať len negatívne následky alebo negatívne dôsledky. Veľkým pozitívom toho vysťahovalectva bolo, že tí ľudia často či už priniesli naspäť, alebo poslali peniaze, ktoré zarobili. A tak tí miestni hospodári alebo tí ľudia, ktorí tu žili, dokázali často vyplatiť svoje dlhy alebo prikúpiť ďalšie zeme, ktoré potrebovali, prípadne si dokázali kúpiť vybavenie, aby mohli začať podnikať v nejakom zmáhajúcom sa odvetví. Objem tých finančných prostriedkov, ktoré sa potom takouto cestou vracali naspäť do vlasti, bol skutočne veľký. Na začiatku 20. storočia predstavovali tie peniaze, ktoré sa vracali teda do Uhorska, až 200 miliónov korún ročne. Ako som povedal, majiteľ tohto jarma, pán Štepita, bol typickým príkladom človeka, ktorého postihol osud mnohých jeho dobových súputníkov. On ešte pred Prvou svetovou vojnou odišiel do Spojených štátov, kde pracoval v baniach, pravdepodobne v Pensylvánii. Avšak Prvá svetová vojna, ktorá následne vypukla, mu nedovolila vrátiť sa a tak zostal v Spojených štátoch až 8 rokov. Po 8 rokoch sa vrátil, zostal približne rok doma v Pribiline a potom sa chcel vrátiť znovu, odišiel na ďalšie 3 roky, po ktorých sa opäť vrátil do Pribiliny, opäť rok zostal a znovu odišiel preč. On chcel v Spojených štátoch zostať. Chcel byť jedným z tej väčšiny, ktorá do Spojených štátov odišla a nevrátila sa. Avšak jeho manželka, ktorej dokonca aj poslal sheaf kartu, čiže lístok na loď, tak ona odísť nechcela nechať na Liptove svoju mamu samú a tak mu ten lístok na loď poslala poštou naspäť. A tak Michalovi Štepitovi neostalo nič iné, len teda rozlúčiť sa so svojím akýmsi americkým osudom alebo splnením amerického sna. A tretíkrát, keď bol v Spojených štátoch a pracoval v baniach, sa mu stal úraz a preto musel odísť predčasne a vrátil sa domov už po roku a pol. Za peniaze, ktoré si pán Štepita zarobil v Spojených štátoch, si prikupoval rôzne zeme, polia a podobne, na ktorých potom gazdoval a mohol na nich používať aj práve toto jarmo. To jarmo, už som to spomenul viackrát, je úplne obyčajné, ale trošku špeciálnym ho robí práve značenie. Značenie tohto jarma je pomerne neobvyklé na takomto type predmetov. Tu hore sa totiž nachádza malá kovová tabuľka, ktorá je tam pribitá a je na nej vyrazené vlastne meno toho majiteľa. Vidíme tu napísané meno Michal Štepita, zároveň aj s jeho bydliskom v Pribiline. Nuž, zo zákona je len niekoľko spôsobov, ako sa môžu dostať zbierky do múzea. Ide buď o dar, kúpu,
nejaký vlastný výskum, zber. Najčastejšie sa k nám, aspoň do Národopisného múzea, dostávajú predmety práve tými prvými dvoma spôsobmi, buď darom alebo kúpou. Niekedy aj vyhľadávame predmety, ale väčšinou nás ľudia oslovia, že majú nejaký starý kus náradia, predmetu, niečo, k čomu majú nejaký citový vzťah, ale už nemajú preto priestor doma a je im ľúto to vyhodiť, obrátia sa na nás a my zhodnotíme, či to má pre nás zmysel, či to má pre nás hodnotu, aby sme to vzali do múzea. Ľudia sa nám ozývajú najčastejšie v takom tom období, keď sa oteplí od takej neskorej jary až do skorej jesene, kedy robia poriadky, vypratávajú staré humná alebo staré domy po zosnulých príbuzných a takéto predmety tam v tom čase nachádzajú. Tak vtedy nás oslovujú. Práve aj toto letné obdobie, alebo najmä letné obdobie je obdobím, kedy máme takýchto výjazdov za možnými akvizíciami najviac.